To bola tak zlá skúška. Magic moments. Lebo toto sú skutočne tie najviac magic moments v mojom živote. Vo forme týchto mycel oni prechádzajú potom do tenkého čreva, do enterocitu, prestupujú vnútra a práve v tom tenkom čreve, v tom enterocite sa zasa vytvoria triacylglyceróly. Už chcem byť doma a jesť mandarinky a pozerať sám doma. Idete pred Vianocami, lebo chcete mať hotové aspoň niečo pred Vianocami. Lenže je to hneď po zápočtovom, takže ja už som absolútne vyhorená momentálne a zničená, pretože sa učím niekoľko týždňov v kuse bez prestávky. Ak sa máte aspoň trošku radi, nechoďte na veterinu. Mám to, spravila som dietetiku. To bola tak zlá skúška. Mám z toho Ečko, ale som šťastná jak blcha, že to mám. A úprimne si myslím, že by som to lepšie ani nedala. Aj som si dobre vytiahla som si acidózu bachora. Začala som opisovať všetky možné procesy a pH bachorej a baktérie. A všetko bolo v poriadku, až kým sa ma nezačala garantka pýtať dodatočné otázky k tomu, ktoré boli strašné. Pre mňa je dôležité, že tú skúšku mám, že si to môžem odfajknúť a že už nikdy nemusím ísť na žiaden krmovinársky, výživársky, dietetický predmet.
Toto už bol tretí od prvého ročníka. Konečne si idem oddychnúť, konečne sa idem trošku vianočne naladiť. Dnes ráno som sa zobudila 6:30, učila som sa pol hodinu aplikovanú cytológiu, potom som pokračovala s patologickou anatómiou, ktorú sa už učím okolo 55 hodín a už mi z toho absolútne šibe. Išla som na skúšku z aplikovanej cytológie s mojimi polhodinovými vedomosťami. Popísala som tam úplné chujoviny, ktoré mi vyšli na Ečko. Celá šťastná som išla teraz naspäť na intrak a pokračujem sa učiť ďalších asi 10 hodín padanátku. Skúška z patologickej anatómie je jedna z najťažších skúšok v 4. ročníku. Skladá sa z špeciálnej a všeobecnej časti, ktoré majú dokopy 200 otázok. A problém je v tom, že vy si síce ťaháte 3 otázky na skúške, ale musíte mať všetky 3 spravené dobre. Keď viete 2 otázky úplne perfektne a jednu pokazíte, tak máte FX a idete znova, až dokiaľ nemáte všetky 3 náhodné otázky správne. Som si nahrala 17 hodín všetkých otázok. Bože, to je strašné blato. Tak si ich každý deň, či prší, či sneží, chodím vypočuť takto von na prechádzky. Druhý energetiák dnešný na zdravie. Od rána som nachodila 14 kilometrov. Je to okolo 800 strán materiálov, 4 knihy, 1 všeobecná patológia a 3 špeciálne. A tie špeciálne sú úplne peklo, pretože každé zviera má nejaké iné choroby a iné patológie. A mne už sa to tak neskutočne všetko pletie naraz, že... Ale nevzdávam to dneska to od rána do večera valím. Dneska sa to pokúšam ešte celé dokončiť, doklepnúť. Tomuto sa hovorí pravá Eastern European dinner. Klobása so suchou žemlou. Zalievam si čajík Magic Moments, lebo toto sú skutočne tie najviac Magic Moments v mojom živote. Som hore od 4:00 rána, pretože sa mi nedalo spať. Môj mozog absolútne zošalel a non-stop mi iba lietajú náhodné latinské slova. Teraz je 6 hodín ráno a ja som sa už 2 hodiny učila, lebo buď sa budem prevrácať v posteli, panikáriť a
môj mozog bude ako náhodný generátor latinských slovíčok, alebo sa proste pôjdem učiť. A prekvapivo som toho prešla fakt, že veľa za tie 2 hodiny a ešte mi zostávajú 2 hodiny ďalšie do skúšky. Takže ja ani nemám preto výraz, ako sa vlastne teraz cítim, ale to je extrém. Toto bola jedna z tých absolútnych hardcore skúšok, ktoré zo mňa vysali všetok život, dušu ďalších 10 mojich generácií. Zo všeobecnej som si vytiahla alternatívnu a exudatívnu formu tuberkulózy a zo špeciálky som si vytiahla následky endokarditít a steatózu pečene. Mne sa tak strašne uľavilo. Ľudia, nechoďte na veterínu, nechoďte na veterínu. To je tak niečo strašne ťažké. Konečne môžem ísť v kľude spať.
toto bola tak super skúška. Ja som neverila, že toto niekedy poviem, ale toto bola geniálna skúška. Ja som neverila, keď mi kamarátky hovorili, že táto propedeutika bude jak za odmenu po teroroch padanatky a dietetiky. Na praktickej som si vytiahla dolné dýchacie cesty, vyšetrila som kravičke plúca, potom som išla na ďalšiu, na ústnu časť a na ústnej časti ma ten doktor musel normálne stopnúť, že nech už idem ďalej a dal mi Ačko. A mám prázdniny, ja mám 3,5 týždňa prázdnin teraz. Ja som myslela, že toto skúškové ani nedám, že tam je toho tak strašne veľa, že to ani nestihnem za celý január spraviť 3 dvojsemestrálne skúšky a do toho ešte 2 jednosemestrové. A ja som to stihla, že 14. januára, že mám všetko hotovo. Haló.